Tak nech sa vám... A mne to príde také jednoduché veľmi. Polievka sa vydarila podľa mňa. Je to čistá fantázia, sa už rovno do toho pustím. Ojej, aj teba by som si možno dal. Pozerám do výstrehu, už mám dosť. Ktorú mi zabehlo. A ja to fakt nedokážem zjesť, keď sa na neho budem pozerať. Oh, sorry, to som nechcel. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.